Vážení, skúsme si povedať, čo sa to dnes stalo. Celkom nečakane v sobotu zasadala vláda a kto by sa nádejal, že riešia nejaký vážny problém Slovenska, tak by bol sklamaný, pretože vysvetlo, že títo darebáci chcú zrýchlene zrušiť úrad na ochranu oznamovateľov, a to je vážený úrad, vo vzťahu ku ktorému Šutaj Eštok porušil zákon, a tak zrýchlene pod patronátom Fica idú zrušiť aj tento úrad, ktorý chránil aj policajtov bývalej NAKY. A úplne perfidné na tom je a aj smiešné, že ten babrák Šutaj Eštok, ktorému koalícia vymieňa plienky už druhýkrát v krátkom čase, tam stál vedľa Fica, nedovolil ani novinárske otázky, ušiel a potom na Facebooku vypisuje, že ako oni idú teraz už naozaj chrániť oznamovateľov. Čiže ergo, to sa stavím, zločincov, smeráckych, hlasáckych zločincov, ktorí spáchajú svinstva, a keď po nich pôjde zákon, tak oni si idú vytvoriť nový úrad, ktorý bude týchto ľudí chrániť. Vážení, ani nie týždeň dozadu im plné námestia odkázali, že toho majú dosť, a pozrite sa, čo robia títo ľudia. Nejaký bolševický ruský troll od Kaliňáka zahlásil, že ako by bolo dobre, keby sme susedili s Ruskom. A dnes Šutaj Eštok úplne na drzovku aj s celou bandou pod patronátom Fica idú zrušiť jeden z posledných fungujúcich úradov, pretože Šutajovi Eštokovi treba vymeniť plienku a pretože vo svojej neschopnosti pri tomto úrade nabúral. Priatelia, ak toto nie je posledná kvapka, tak už neviem čo. A aj voliči Smeru či Hlasu by si mali dobre rozmyslieť, či naozaj toto je cesta, keď tu búrajú celý právny štát a kedy zajtra môže nejaký gauner alebo kriminálnik ublížiť aj im vďaka tejto vládnej koalícii. A preto je najvyšší čas, aby vo voľbách, ja dúfam, že predčasných, túto bandu sme vyhnali preč a už nikdy ich k moci nepustili.